Dnes si predstavíme dvojgaráž so sedlovou strechou, ktorá je obľúbenou voľbou pre zákazníkov z horských oblastí, nakoľko z nej nemusia odmetať sneh počas zimných mesiacov. Cena takejto garáže začína na 9 850 eurách, čo je veľmi dobrá suma za kvalitu, ktorú dostanete, a samozrejme netreba zabudnúť podotknúť, že stavbu máte hotovú za pol dňa bez zbytočného neporiadku na dvore. Samozrejmosťou sú izolované dvere a izolované steny, na ktoré si môžete inštalovať držiaky na záhradné náradie či bicykel, alebo rôzne policové či regálové systémy. Dve okná zabezpečia dostatočné vetranie a aj vďaka svetlíku tak budete mať v garáži dostatok prirodzeného svetla. Ako doplnok si môžete vybrať izolovanú strechu, ak chcete zakryť viditeľné nosníky strešnej konštrukcie, ktoré sú pri tejto stavbe nevyhnutnou súčasťou. Pokiaľ chcete vášmu priestoru dodať vzdušnosť, odporúčame nosníky nechať priznané. Samozrejmosťou je elektrická garážová brána značky Horman na diaľkové ovládanie, ktorá je štandardnou súčasťou našej garáží. Máte záujem o takúto garáž? Klikajte na www.gardeon.sk.